V dnešných potulkách našim mestom si predstavíme ulicu, ktorú mnohí Martinčania poznajú ako jednosmerka, aj keď v priebehu 10 ročí niesla rôzne názvy. Dnes je označená ako ulica 29. augusta. Dlhé roky bola ulicou Národného domu, no napriek názvom vždy bola jednoducho jednosmerkou. Vybudovaná bola v polovici 19. storočia, kedy sa po veľkom požiari v roku 1843 vtedajší radní páni rozhodli, že mesto rozšíria. Dovtedy bol turčiansky svätý Martin stavaný len z drevených domov. Práve požiar sa stal podnetom na výstavbu kvalitnejších domov z nepálenej tehly. Možno teda povedať, že práve rok 1843 bol prelomový, lebo sa ním zmenil urbanistický šat nášho mesta. No a na známej jednosmerke postupne pribúdali jednotlivé skvosty. Ulicu Národného domu, vlastne, ktorú si dneska predstavíme ako jednosmerku, budovali liptovskí murári a v archívoch nájdeme aj také mená ako Čatloš, Uličný, čo boli vlastne starí rodičia, prastarí rodičia významných staviteľov Jozefa a Jána Hlavaja, ktorí založili v roku 1921 známu stavebnú firmu Hlavaj Palkovič Uličný, a práve niekoľko tých domov si predstavíme aj dneska. Stojíme na mieste lekárne, ktorá tu nás sídli už od roku 1904. Pôvodne to bol malý domček, prízemný, ktorý kúpil lekárnik Alexander Topercer z Mošoviec. Viedol svoju vlastnú lekáreň k vykupiteľovi. V roku 1918 odchádza do Banskej Bystrice a túto lekáreň prenajíma ďalšiemu lekárnikovi Antonovi Krajčovičovi, ktorý ho v roku 1934 podľa projektu Michala Palkoviča prestaval do dnešnej podoby. V roku 1940 túto lekáreň kupuje a dáva jej nový názov, a to je U spasiteľa. Po vojne v roku 1946 Anton Krajčovič kupuje starý starobinec na Sklabinskej ulici a zakladá firmu Farmalabor na výrobu liekov. Táto sa neskôr po znárodnení stala súčasťou známej Slovakofarmy. Stojíme pred horáčkovým domom, cukrárom, ale malo kto z Martinčanov vie, že tento dom pôvodne patril Liborovi Števkovi. Bol to obchodník, ktorý prišiel z Ruska v roku 1917. A založil si tu na obchod so železným tovarom a neskôršie ho predáva práve spomínanému Jozefovi Horáčkovi cukrárovi. Libor Števko svoje obchodné skúsenosti získal u bratov Orsagovcov vo Varšave. Prišiel v roku 1917 do turčianskeho svätého Martina a práve v roku 1920 tu na otvoril ten prvý svoj obchod so železárskym tovarom. No a neskôršie predáva tento obchod cukrárovi Jozefovi Horáčkovi. Jozef Horáček sa vyučil za cukrára a kuchára u Pavla Štarkého. No a pamätníci si určite pamätajú, že ešte v 50. rokoch interiér, taký ten prvorepublikový interiér, kde boli vlastne po pravej strane, ako sa vyšlo týmito schodíkmi, boli tam kožené také sedačky, také boxy, no a v strede boli krásne kožené kresla s mramorovým stolom. No a každá cukráreň mala vtedy cukrárskeho majstra, ktorý si tak chránil také tie rodinné tajomstvá, no a tu na to nebolo ani ináč, a Martinčania určite sa pamätajú na taký koláč, alebo teda respektíve takú dobrôdku. Bol to taký špíc, ktorý bol z našľahanej smotany a poliatý čokoládou, a volalo sa to Indianka. Postupne sa presunieme k domu, ktorý kúpil Ivan Trnovský, no tomu predchádzala garbiarska dielňa v Jahodníkoch bratov Ľudovíta a Samuela Kuchárikovcov. Po smrti Ľudovíta v roku 1901 Samuel predáva firmu práve rodákovi z Liptova Ivanovi Trnovskému. Z tej upadajúcej firmy vybudoval veľmi prosperujúci obchod s výrobou a s predajom remeňa, ako sa vtedy hovorilo, koženým výrobkom. V roku 1914 tento dom projektoval a staval Ján Hlavaj. Za vami stojí ďalšia významná budova, ktorá je dnes síce taká, aká je, ale kedysi vyčnievala nad ostatnými. Áno, je to bývalý hotel Balko Štárke. Vlastnili ho dvaja renomovaní cukrári a hostinskí. Jedným z nich bol Pavol Balko,
ktorý bol kuchárom u barona Révaja, najskôr v Mošovciach a neskôršie v Turčianskej Štiavničke. Odtiaľ odišiel do Pešti na skusy. Po príchode z Pešti v roku 1891 bol nájomcom hotela, reštaurácie a cukrárne v Národnom dome. Za zmienku stojí to, že tento hotel bol ako tretí hotel postavený v Turčianskom Svetom Martine. Prvý bol na rohu, kde bol bývalý Révajovský hostinec tam bol hostinský istý páč. Druhý hotel bol práve v Národnom dome, no a toto bol tretí v tom čase veľmi moderný hotel. Druhý spoločník bol Pavol Štárke, ktorý bol najskôr v rokoch 1881 až 1890 kuchárom u Pavla Balku. No a po tomto čase až do roku 1908 bol spolumajiteľ tohto spomínaného hotela Balko Štárke. No a neskôr sa osamostatnil a založil si svoju vlastnú cukráreň. Pavol Štárke bol v rokoch 1919 až 1921 prvým richtárom mesta vlastne po prevrate po roku 1918. A my teraz máme možnosť vidieť aj jeden vzácny dokument. Áno, je to jedlopis alebo taký predchodca jedálnych lístkov. Je to z 10. októbra 1904 a tam sa môžeme pozrieť, na čom si pochutnávali naši predkovia Martinčania. Čiže môžeme tam nájsť také jedlá ako fogáš a la majonéz, kurence so zeleným hrachom, srny s kapraľami, miešaný šalát, husia kačky, prasiatko s červenou kapustou. No ale z tých nápojov je zaujímavé, že mali rizo martinské pivo a víno mali biele pezinské alebo červené skalické a tokajčinu. Naši predkovia boli veľkí gurmáni. No a ešte pred prvou svetovou vojnou tento hotel kupuje ďalší hotelier a je ním Ľudovít Tesák. Nadviazal na svojich predchodcov a v hoteli sa schádzali martinskí, kultúrni a spoločensky významní ľudia. No a ešte do roku 1908 bol to aj obľúbený podnik zakladateľa Muzeálnej slovenskej spoločnosti Andreja Kmeťa. V tesnom susedstve bývalého hotela Balko Štárke sa nachádza malý dom, ktorý patril istej pani Poperovej. Táto tam mala dlhé roky ľudovú jedáleň, ale zaujímavosťou bolo, že práve tam ako cukrár začínal pred malou chvíľou spomínaný Jozef Horáček. Za vami je ďalšia významná časť nášho mesta, ktorú mnohí nenazveme inak ako Štálka. V roku 1912 prichádzajú do Turčianskeho svätého Martina Štálovci, otec a dvaja synovia, ktorí sa vyučili za zámočníkov a zriadili si tu na zámočnícku dielňu. Boli to Juraj a Štefan Štálovci. Juraj v roku 1922 sa osamostatňuje a zakladá firmu na opravu a predaj šiacich a písacích strojov, ale už v roku 1925 so svojím bratom Štefanom zakladá veľmi známu a úspešnú firmu Automoto Velo. Štálovci našli na trhu práve ten nedostatok opravárenských firiem, pretože tie nevznikali za účelom opravy automobilov a motocyklov, ale práve sa pretransformovali z takýchto zámočníckych dielní. No a toto bola jedna z prvých, alebo teda úplne prvá dielňa, kde opravovali jednak motorky a automobily. Firma fungovala až do znárodnenia v roku 1948 a pri bratoch Štálovcoch nemožno opomenúť aj skutočnosť, že okrem úspešných podnikateľov boli aj významnými a vynikajúcimi ochotníckymi hercami. Dokonca o Štefanovi sa hovorilo, že patril k najtalentovanejším hercom Martinského divadla. V jednosmerke po dlhé roky fungovalo niekoľko aj významných podnikateľov, aj menej významných podnikateľov. Asi takým tým najvýznamnejším bol obuvník Matula, ktorý v roku 1900 vystaval svoje výrobky v Paríži a získal zlatú medailu. No ale boli tu aj podnikatelia ako Natália Trunkatová, ktorú Martinčania veľmi dobre poznajú, ako podnikateľku, ktorá predávala a obšívala gombíky. Martinčanom netreba zvlášť predstavovať ďalšiu významnú budovu.
budovu, dom Jozefa Gašparíka Leštinského, ktorý sa vyučil za tlačiara. Nastúpil do knihtlačiarenského účastninárskeho spolku, ale robil napríklad aj sadzača u Karola Salvu v Ružomberku. A po príchode sa usadil práve v Turčianskom Svetom Martine v tomto dome, kde otvoril si svoju vlastne knihtlačiarenskú dielňu a neskôr k tomu pridal aj obchod s knihami. No a v tomto bol veľmi úspešný, aj ako vydavateľ, vydal niekoľko titulov práve len ako výlučne slovenských autorov, ale aj vybudoval knižnú sieť a bol právom nazývaný aj takým slovenským Krameriom. Jozef Gašparík mal dve dcery, jedna z nich, Anna Gašparíková, sa vydala za profesora Horáka a bola veľmi blízkou spolupracovníčkou Tomáša Garrigua Masaryka, spravovala jeho rodinný archív, jednak na Pražskom hrade, v Lánoch, tu, aj tu na Bystričke. A práve ten dom profesora Horáka, kde sídli dneska Múzeum kultúry Čechov na Slovensku, bol navštevovaný práve aj Tomášom Garrigom Masarykom alebo napríklad takou osobnosťou, ako boli bratia Čapkovci a podobne. My keď sa teraz, pán dobrovoľný, pozrieme doprava, tak vidíme, že tá pôvodná jednosmerka má ešte dlhé pokračovanie a tam sa zrejme skrýva množstvo ďalších významných budov. Áno, bola až k bývalej Matici slovenskej, teraz k Literárnemu múzeu. No a naozaj sú tam stavebné skvosty, jednak napríklad architekta Pavonyho, ale aj domy rôznych osobností, ktoré si predstavíme určite aj na budúce, ako bol Štefan Krčmery, alebo aj dom, v ktorom býval Andrej Kmeď.